Poďme sa pozrieť na to, ako sa ja viem, ale každý človek, ako sa vie o svoju pečeň starať. Voľakedy by si ľudia mysleli, že starostlivosť o pečenie je v tom, aby sme sa správali striedmo vo vzťahu k alkoholu. Že ten alkohol je takým dominantným škodlivým faktorom pre pečeň. Nie je to tak. Samozrejme, alkohol stále zostáva faktorom, ktorý poškodzuje pečeň a ktorý má aj steatogénne účinky. To znamená, podporuje stukovatenie pečene, ale nie je dominantným. Dominantná je obezita a porucha metabolizmu tukov. Veľmi k tomu prispievajú tie faktory, ktorí tú obezitu podporujú. To je hlavne sedavá životospráva, nedostatok aktívneho pohybu a potom je to preferencia stravy, ktorá podporuje obezitu a zároveň podporuje aj to stukovatenie pečene. A to je strava bohatá na energiu, príliš veľké aktívne aj pasívne prejedanie sa, príliš veľa tuku v strave, príliš veľa tuku, ktorý obsahuje nasytené mastné kyseliny. To sú už tie detaily, ktoré treba ľuďom povedať, že jedzte. Poviem ako príklad, keby sme povedali pacientom, aby znížili obsah nasytených mastných kyselín pod 10% celodenného príjmu energie, nepoviem to nič. Ale keď im povieme, uprednostnite v každodennom stravovaní mliečne potraviny s nízkym obsahom tuku, jedzte tvaroh s nízkym obsahom tuku, cottage syr, ricotta syr a veľmi obmedzte konzumáciu syrov s vysokým obsahom tuku, to sú tie tvrdé syry alebo smotanové výrobky, to už je celkom konkrétna rada. Keď im povieme, aby uprednostili chudé hydinové mäso pred bravčovou krkovičkou, to je celkom jasný povel alebo jasné odporúčanie. Čiže takýmto zrozumiteľným štýlom treba ľuďom vlastne dávať aj tie rady a ešte by som zdôraznil význam rastlinnej potravy, že rastlinná strava by nemala byť doplnkom, ale by mala byť dominantnou zložkou stravy na každodennom tom tanieri od rána do večera, by mala tvoriť 2/3, možno až 3/4 všetkého, čo zjeme. A dá sa teda povedať, že kedysi problémy s pečeňou vznikali práve kvôli alkoholu a že sa to v súčasnosti otáča a začína byť väčším problémom akoby práve tá strava? To sa už dávno otočilo, pretože pandémia obezity tu nie je od včera, je tu už veľmi dávno a vlastne s tou obezitou prišla aj tá pandémia tej steatotickej choroby pečene so všetkou tou nebezpečnou kaskádou, ktorú časť pacientov s tukovou chorobou pečene čaká. Hovoríme tu aj o deťoch. Hovoríme tu aj o deťoch. Samozrejme, že ono to trvá istý čas, čiže ja by som chcel zdôraziť jedno, že deti, ktoré majú obezitu, ktorá sa nerieši v detskom veku, tak väčšinou z nich vyrastajú obezní dospelí alebo dospelí ľudia trpiaci na obezitu a je to celoživotný problém. Preto je veľmi dobré starať sa o obezitu či už v tej preventívnej forme, alebo v tej liečebnej už počas detského a adolescentného veku a tým sa zároveň staráme aj o našu pečeň.